Ako sa opovažuješ udrieť ma, preklietá hlúpania? Nie si viac než úbohá rybárka. Moju krstnú mamu nebude nikto ponižovať. Ty nemáš právo ju sem volať. To je pravda, bolo to odo mňa trúfale, ale preto ste ju ešte nemuseli obliať. V mojom dome sa k ľuďom správam tak, ako sa mi zachce. Ale prečo hovorím o ľuďoch? Veď táto nešťastnica je spodina, takže vypadnite. No tak, pokoj sa! Hej. Dosť! Dosť! Toľko kriku pre obyčajné, hlúpe jedlo! Pozrite sa, chlapče. Stačí, keď sa z diaľky zahľadíte na našu dedinu. Je taká pokojná, taká nehybná, úplne tichá a pritom krásna. Taká je, keď zapadá slnko. Hovoríme tomu pohľad Boha. Tam je tá dedina. Je stále taká istá, ako ju zanechal váš otec. Iba jedna vec sa zmenila. My, ktorí sme boli mladí, sme už starí. A tí, ktorí boli malí chlapci, sú už dospelí muži. Je to tá istá dedina. Sú to tí istí ľudia, ktorí vás majú radi. Sú to pracujúci a pokojní ľudia. To, čo tam nájdete, Viktor Manuel, je mier a pokoj. Mier a pokoj. Môžete ma pokojne vyhodiť, ak chcete, ale moju krstnú matku nebude nikto nikdy urážať. Ľutujem, ale toto je môj dom a v mojom dome budem urážať koho chcem. Takže obidve vypadnete. Dobre, už ideme. Iba si vezmem svoje veci, aby som vám tu niečo Už nenechala. sa sem nikdy nevracajte. A ty počúvaj, rybárka. Za tú facku mi ešte draho zaplatíš. A sme vyrovnané, slečna. Toto ti len tak neprejde. Hej, pustite ju! Nedotýkajte sa jej! Hlavu hore, hlavu hore. Len sa mi tu pre Boha nepoložte, Viktor Manuel. Prinesiem vám trochu vody, hneď som späť. A ty si kto? Tilíko. Tyliko. To je meno? Volám sa Pascasio, ale všetci aj detko ma volajú takto. To je fajn. To je fajn. A prečo... Prečo sa nehráš so súrodencami? Nemáš súrodencov? Nehovor, že nemáš ani kamarátov. Hrávam sa za Bril. Nikto iný sa s ňou nechce hrať, pretože má choré nohy. Počúvaj, zoznámim vás. Môžem ťa k ním vziať. Bývajú v dome Dona Antónia. Žije tam so svojimi rodičmi, so súrodencami a býva tam ešte aj Estrelita. Estrelita? Tá nevychovaná chudera ma totiž drzo obliala. Ale povedzte, prečo? Pretože ona obliala moju krstnú mamu jedlom a Áno. správala sa k nej ako k Radšej handre. mlč, chudera. Ak budem mlčať, budú si všetci myslieť, že som hlúpa a že som začala ja. Už aj vypadnite. Nie. Chcem, aby obe Len pokoj, vypadli. Oriana. Nie. Poďme, Estrela poďme. nikam nepôjde. Čo je to s tebou, strýko? O tom rozhodne tvoj otec, Oriana. Táto mladá dáma pracuje pre Leona a nie pre teba. V tomto dome rozhodujem ja tak, ako môj otec. Aj tak počkáme, kým príde Leon. On potom o všetkom rozhodne. Nedovolím, aby si zostala v mojom dome. Vypadneš odtiaľto po dobrom či po zlom moja. A tá facka? Tá facka ťa bude veľmi mrzieť. Slečna Estrela, ospravedlňujem sa za svoju neter. Bože, keby ste videli, ako sa k nám správala. Ale vy sa preto netrápte. Vy za to vôbec nemôžete. Estrelita, miláčik, ty by si tu chcela naďalej pracovať aj napriek tomu, ako sa k tebe správala? Musím tu zostať najmä kvôli mame, aby som jej mohla prispievať na lieky. Ak bude Don Leon súhlasiť, zostanem pracovať v tomto dome. Dobre, dúfam, že všetko dobre dopadne. Neboj sa. Ach, dcerka. Dobre, tak ja už pôjdem. Ale nebola to moja vina. Nikto nesmie zabúdať na slušné správanie. Iste. Ďakujem, že ste sa ma zastali. Nie, nemusíš mi vôbec ďakovať, Estrela. Viem veľmi dobre, aká nepríjemná dokáže byť moja neter. Netráp sa. Porozprávam sa s Leonom, aby ťa neprepustil. Ďakujem. Ste veľmi milí. Môžem vám dať pusu? Pusu? Áno, iste. Ďakujem. Idem konečne upratať ten neporiadok, ktorý tu narobila.
Neviem, kde začať. Tentoraz to naozaj prehnala. V tomto dome zostaneš iba cez moju mŕtvolu, ty prekliatá rybárka. Ja ti ešte ukážem, čoho som schopná. Korál. Korál. Mocharitas, podľa mňa je ten chlap šialený. Naozaj? Ale prečo to hovoríš, Estrelita? Včera po tom, čo sa stalo s tým hydroplánom, mi hovoril divné veci. Áno? Myslela som si, že hovorí so mnou, ale tak to nebolo. Čo? Zrazu začal byť hrubý, rozprával sa so mnou veľmi nepekne. Naozaj? To je zvláštne. Chudák Viktor Manuel, čo to s ním len je? Je to blázon. A okrem toho aj opilec. Áno, možno máš pravdu. Celkom s tebou súhlasím. Mne sa zdá, že Viktor Manuel tú ženu zabil. Ty si stále tu, chlapče. Detko Mocharas chcel, aby som bol s vami, kým sa nevráti. Na čo sa ešte detko vráti? Prinesie nejaké jedlo. Hovoril, že ste určite nič nejedli. Išiel pohľadať niečo pod zub, lebo ľudia, ktorí nejedia, môžu zomrieť. To by som celkom privítal. Smrť by bola pre mňa dobré riešenie. Naozaj chcete zomrieť? To som ešte nepočul. Ľudia sa väčšinou smrti boja. A prečo už chcete otrčiť kopytá? Neviem celkom presne, ako sa začal konflikt medzi tvojou sekretárkou a tvojou dcérou, ale poznám Orianu a som si istý, že všetko začala ona. Presne z toho dôvodu ťa prosím, aby si Estreľu z toho domu nevyhadzoval. Počkaj. Povedz mi niečo, švagor. Z akého dôvodu tak veľmi zastávaš to dievča? Nič výnimočné v tom nehľadaj. Je mi skrátka sympatická. Vidím, že usilovne pracuje a jednoducho nie je fér, aby pre Orianinu drzosť prišla o prácu. Otec? Žiadam Viem, ťa, aby prečo tú si rybárku za mnou vyhodil. prišla. A nie, Estreľu nevyhodím. Bude aj naďalej pracovať v tomto dome. Zostane tu pracovať. Otec, tak toto nemyslíš vážne. Oriana. Do čerta. Prečo som sa s ním len stretla? Prečo mi musel skrížiť cestu? Prečo musel zničiť moje šťastie, aby ma zničil aj zvnútra? Nemôže zostať nepotrestaný. Nemôže zostať nepotrestaný. Nemôže zostať nepotrestaný. Nemôže zostať nepotrestaný. Nemôže zostať. Prepáčte, tu môžem kúpiť ryby? Nie, ryby sa predávajú tam ďalej. Dobrý deň, chcete ryby? Áno, naučila som sa ich pripravovať v Európe s vajíčkom na tvrdo, cibuľou a zemiakmi. Obsahujú veľa proteínov a sú zdravé. To je pravda. Áno, Niektoré veci sú také jednoduché však. áno, ale vy nemáte ryby, tak dovidenia. Nie, chcel som iba povedať... počkajte chvíľu, prosím. Iste. Pozrite, ide o to, že my tu ryby nepredávame len tak hocikomu. Naozaj? Naozaj. Ale vám ryby darujeme. Čo? Ani náhodou. Nemôžete mi ich darovať, zaplatím. Nie, to teda nie. Ale áno. Nie, berte. Nie? Chcem vám ich darovať. No dobré, ale ako ich odnesiem? Takto? Nuž... Nuž asi tak. Nechcem, aby ste sa zašpinili, kým prídete domov. Máte také krásne ruky, že by to bola škoda. Už viem, radšej vám ich odnesiem. Povedzte, kam idete. No už bývam v Punte de Piedras. Ach, Som tak. Eleny Tapara Ibanesová. Á, do čerta, ona je dcéra toho darebáka, ktorý nás chce vyhodiť z dediny a nechať nás bez strechy nad hlavou. Čo tu ty chceš?
Chcem vás zabiť. Karmita, máš to, čo chcela moja mama? Áno, mám to tu. Hneď sa vrátim. Ahoj, Estrelita, ako sa máš? Dobre, a vy? Ujde to. Ako sa darí? Celkom fajn. Dovidenia. Uvidíme sa o chvíľu. Zasa ty? Ja? Akože zasa ja? Prečo sa mi vždy pripletieš do cesty? Nie, to ty si sa priplietol do cesty mne. Nielen, že si mi skoro odrazil hlavu, ale takmer si zničil všetko, čo som ulovila. A moja rodina tak prišla o jedlo. Sme totiž rybári a to nás všetkých živí. Bola som celá mokrá, keď som priplávala k tebe, aby som ti vynadala, ani si sa mi neospravedlnil. A teraz mi drzo povieš, že sa ti pletiem do cesty? Rozprávaš ako taký rabkáč. Sotva dýchaš. Navyše si veľmi hrubý. Okrem toho by som sa mala hnevať za to, ako si sa ku mne správal. Ani sa neopýtaš, či sa mi tvoja kniha páčila, alebo nie. Ty? Nebodaj si ju čítala? No a? Vyzerám podľa teba ako hlúpania, ktorá nevie čítať. Prečítala som toho veľa a čítam veľmi rada. A vieš čo? Ak niečo neviem, opýtam sa, pretože nie som hlúpania. A nehambím sa za to, že niečo neviem. Tak sa zároveň aj učím a učím sa veľmi... Som z teba ohúčaný. Vy ste mi zničili život. A teraz ja zničím ten váš. Ale no tak, myslím, že dievča ako si ty by nebolo schopné sa ma ani dotknúť. Na to, aby si ma zničila, potrebuješ veľa ľudí. Alebo nebodaj nevieš, aké postavenie tu mám? Nevieš, aký človek som? Človek? Vy nie ste človek. Nie ste človek. Vy ste netvor. Ste krutí a myslíte si, že si môžete dovoliť všetko. Nie, nemyslím si to. Môžem. Nemôžete. Nemôžete nič. Akým právom ste vy urobili tú vec? Mala som priateľa. Mala som sa vydávať. Ale no tak, ako môžeš takého niktoša porovnávať so Bola mnou? som zamilované dievča. Plné ilúzií. Prestaň už. Nebuď smiešna, prosím. Mám toho veľa. Chcela som patriť mužovi, ktorého ľúbim. Skutočnému mužovi. Vôbec ma nezaujímaš. Vráť sa k svojmu frajerovi. Dobre? Ja už som ťa mal. Si prekliatý sviniar! Konečne si prestala rozprávať. Aby si nehovoril, že som rabkáč. Mama! Mamička! Mama! Miláčik. Mama! Znovu si odišla z domu krstných rodičov. Leon! Prekliatá hlúpania. Vypadni! Vyhodím ťa osobne. Prečo sa to muselo stať? Prečo mi vás Boh poslal do cesty? Nie je na to dôvod a nedokážem nájsť dôvod, prečo sa to muselo stať. Pár minút potešenia, ktoré ste si dopriali, mne zničili celý život. O čom hovorí to dievča, Leon? Nepleť sa do toho. Znevážili ste moju nevinnosť, moju radosť, moje sny. Navždy ste poškvrnili, pane. Nepoznáte zľutovanie, nemáte city. Prečo ste mi to urobili? To nie je fér. Prečo ste mi to urobili? Zničili ste mi celý život. Vypadni! Vypadni! Ja to nenechám len tak. Pôjdem ťa udať. Len sa opováž, počula si? Toho, kto za mnou príde, na mieste zabijem. Či to bude tvoj otec, frajer, ktokoľvek. Bez milosti ho zabijem. Tadiaľ to prosím. Áno. Cíť sa to ako doma. Páni, váš dom je veľmi pekný, slečna. Ďakujem.
Priznám sa, že som v týchto končinách nikdy nebol. Dáš si vodu? Nie, ďakujem. Iba som vám pomohol s tými rybami a už aj pôjdem. Isté ryby. Ozaj, ako sa voláš? Salvador Ruiz, k vašim službám. Asi bývaš v dedine. Som z Playa Escondidi, ale nikam som sa odtiaľ nedostal. Je veľmi zvláštne, že to tu nepoznáš. To bude preto, lebo iba málo kto chodí sem na túto stranu. Váš otec nám to nedovolí. No ale ty si teraz tu a môže sem chodiť ako môj kamarát. Kamarát? Áno, kamarát. Choď preč! Leon, čo si urobil tomu dievčaťu? Ty si ju... Bol si opitý. Či som bol alebo nie, je iba moja vec. Iba tak by existovalo ospravedlnenie. Nechcel som povedať ospravedlnenie, ale iba tak je možné vysvetliť takú vec. Môžeš to vysvetliť iba vtedy, ak si neuvedomuješ, čo vlastne robíš. To rozhodne nie je tvoja vec, Guillermo. Tá malá chudera nebude ani prvá, ani posledná, ktorej sa stalo také niečo. Prečo si odišla, mama? Prečo si znovu odišla? Kam si išla? Chcela si ma opustiť? Chceš, aby som zostala s tebou? Áno? Chcem, aby si zostala, mama. A chcem si byť istá, že už neodídeš. Mama, ani neviem, kto je môj otec. Nechcem zostať sama. Pravda, že na budúce ťa vezmem so sebou, dobre? Čo povieš? Chcela by si ísť so mnou, moja milá? Áno? Nechcem byť čo? sama, mama. Vezmem ťa na budúce so sebou, pretože máš oveľa mladšie oči a rezkejší krok. Pôjdeš pekne predo mnou a budeš mi celý čas rukami ukazovať všetky veci, ktoré ja už nedokážem vidieť. Ľudia sa budú zastavovať a povedia si, tam ide mama a jej dcéra. Takto prejdeme celý svet. A ja všetkým poviem, ona je moja malá Estrela, moja dcérenka. Tak dobre. Už nikam nechoď, mama, prosím ťa, veľmi sa zostaň. bojím, že ho znovu stretnem a preto chcem odtiaľto odísť. Bojím sa toho, že sa s ním v dedine náhodou stretnem. Veľmi O kom sa to bojím. hovoríš? O mojom otcovi? Hovoríš o mojom otcovi? Ahoj. Práve som si prezeral bankové účty. Želáš si niečo? Neodpustím ti, že vďaka tebe môj otec nevyhodil tú novú sekretárku napriek tomu, že som si to želala. Úbohé dievča, čo máš proti nej? Nič ti neurobila. Je to iba obyčajná chudera. Prisahám ti, že si nevydýchnem, kým ju nedostanem z tohto domu. Chúďa Estrela. Ani nevie, akého nepriateľa v nej má. Neviem prečo, ale páči sa mi to, aká Estrela je. Je čestná a vôbec nie je hlúpa. Dokonca sa mi zdá, že je veľká bojovníčka, že je veľmi silná. Vyvoláva vo mne nehu. Áno, nehu. Ale prečo vo mne vyvoláva nehu, keď ju vôbec nepoznám? Mama. Mama, hovoríš o mojom otcovi? Mama. Nespomínaj ho. Nespomínaj ho, je to veľmi zlý človek. Tvoj otec je diablov pomocník. A v jeho očiach sú zapálené iskry zla. A jeho ruky ťa spália. Mama. Áno, popália ťa. A všetky kosti ti spália na popol. Mama. Sedím tu s diablovou dcérou. Ty si diablová dcéra? Mama. Si diablová dcéra? Mama. Estrelita. Neboj sa, hneď ju dobehnem. Nechaj ma. Vezmem ju do domu tvojich krstných rodičov. Viktor Manuel, Mocharas. hľadal som vás všade. Mocharas. Chcel som sa ti poďakovať za to, že si sa celé roky staral o dom mojich rodičov. Sadni si. Ďakujem. Ale to je predsa úplne normálne, že som to robil. Veď pán a pani Galindesovci boli viac než len moji páni. Boli to skutoční priatelia, viete? Nech im pán Boh na nebi večne žehná. Amen. Povedzte mi, vy ste sa rozhodli, že budete v tomto dome na kopci úplne sám? Sám.
Ale človeče, nuž Viktor Manuel, veď my muži sme sa nenarodili preto, aby sme boli sami, to predsa viete. Vždy potrebujeme mať po svojom boku peknú ženu, no nie? Čo, nemáte priateľku, ani nie ste zamilovaní do nejakej ženy? Nie, Mocharas. Naozaj? Fú. Neviem, ako je to možné. Asi nechcete. Veď vy ste dobrá partia, hm? Ste veľmi galantní a máte veľa peňazí. Vy máte všetko, čo ženy chcú, všakže. Som sám. Nechce vás žiadna uloviť? Pri mojom šťastí veľmi pochybujem, že sa taká nájde. Ó, No tak, dajte si sa mnou, píte. až sa myslinky zbiehajú. Tak potom? Viete, nechal som vám hore v dome ovocie. A pravda, že tiež mlieko. I jedlo, aby ste... Ďakujem, Mocharas. Ďakujem pekne. Prosím. Dajte si jeden na moje zdravie. Radšej si nedám. Nie. Ale ďakujem, Viktor Manuel. Tak už pôjdem. Dovidenia, Mocharas. Nech sa vám darí. Boh s tebou, kamarát. Boh s tebou. No, to je asi všetko. Nech sa páči. Všimli ste si, že ste jediná zákaznička, od ktorej pýtam iba polovicu ceny? Áno. A viete, prečo mi to neprekáža? Pretože toľko tie veci stoja. Tú istú cenu by ste mali dať každému v dedine. Nie je tajomstvom, že zdvíhate ceny iba preto, aby ste zarobili viac. Chcete mi povedať, že som zdierač, Aurorita? To snáď nie. To, že máte vždy u mňa špeciálnu cenu, vám ani zďaleka nedáva právo myslieť si, že zdieram ľudí. Ach, preboha, Dombračo, všetci vás veľmi dobre poznáme. Ha? Môj syn Čavita chodí s vašou dcérou, takže my dvaja možno čoskoro budeme rodina. Ja by som chcel predovšetkým vás. No? Dajte mi výdavok, pretože sa ponáhľam. Musím sa prezlieť, lebo som si nechtiac ušpinila šaty. O, počkajte, pustite ma, no tak. Dajte tie ruky, prečo si to dovolujete? Sme tu sami, Aurorita. Naozaj nás nikto nezbadá. Koľkokrát vám mám opakovať, že si také veci ku mne nesmiete dovoľovať? Ale ja mám chuť vás objať. Nedokážem si pomôcť. Ja za to nemôžem. Uhnite! Ste jeden cynický chlap. Áno. Pozrite sa, ja sem chodím iba preto, lebo si naozaj nemôžem vyberať. Takže sa správajte, ako sa patrí. Ale keď vy ste taká pekná, taká bujná a ste taká krásna. Som slušná žena, bračo, jasné? Vydatá žena. Ak nerešpektujete mňa, nerešpektujete môjho muža. Ten vám nevenuje toľko pozornosti, koľko si zaslúžite. Zaslúžite si oveľa viac nehy, viac lásky. Aha, takže vy chcete lásku. Aha. Lásku, ha? Dajte mi výdavok a odchádzam. Dajte mi ho. Mali by ste sa hanbiť. Viete, prečo vás nesiem? Viete? Pretože naše deti spolu chodia. A ja nechcem, aby vaša milá dcéra Karmita trpela. Lebo ona je aniel. Nechcem, aby sa dozvedela, že jej otec je odporný chlap. Moja mama povedala, že som diablová dcéra. Neviem, či je to dobré alebo zlé, ale zasa si tu.